Vážení priatelia turisti, dnes máme síce chladné, ale veľmi pekné počasie. Je 21. februára 2026 a bohužiaľ musel som kvôli nízkej účasti zrušiť výlet s outdoorovým klubom Stopa na Žabiu skalu. A pri rozmýšľaní nad tým, že aký budem mať ja osobne náhradný program, som si pozrel mapu, pozrel som si Košice a okolie, že čo ešte nemám zdokumentované a nafotené, a zistil som, že nedaleko obce Perín-Chým v smere na Nižný Lánec sú perínske rybníky. O tých som vedel, ale dozvedel som sa, že pribudol tu naučný cyklochodník a jedna celkom dobrá, pekná vyhliadková väža, ktorá má 3 podlažia, a tak som zobral bicykel, naložil som ho do auta a išiel som na takú autocyklotúru, čiastočne pešiu, čiastočne na bicykli sa trošku previesť. Okrem týchto miest samozrejme navštívim aj nejaké ďalšie, aby som vyplnil deň. Teraz som na tejto vyhliadkovej väži, úplne na vrchu, v pozadí za mnou sú perínske rybníky a musím skonštatovať, že autori celého tohto projektu a celého tohto areálu sa naozaj celkom vybláznili a teraz som veľmi prekvapený, aké pekné miesto nakoniec som našiel. Takže vám to naozaj odporúčam. Dostať sa sem dá autom, prípadne autobusom. Je to trošku problém z Košíc, lebo je to až pri maďarských hraniciach a je to tá vetva medzi Kechnecom a Perín-Chým a potom tam tie ďalšie dediny Nižný, Vyšný Lánec. V každom prípade odporúčanie máte, môžete to zobrať aj na bicykli, je tu naučná cyklotrasa. Je tu aj bufet, ktorý je pravdepodobne otvorený len v sezóne, v lete, a ešte nejaké ďalšie stavby, ktoré som zatiaľ nepreskúmal. Ak sa vám moje vstupy páčia, podporte nás 2% alebo účasťou na nejakej akcii či na tábore, lajkom na Facebooku a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!